Vážení priatelia, pozdravujem vás veľmi pekne a musím vám oznámiť jednu vec. Je to dobrá správa. Dobrá správa pre tých, ktorí potrebujú nejakým spôsobom pomôcť. Každý z nás v živote sa dostane do ťažkej situácie a potom nevie sa z nej dostať alebo nejakým spôsobom nevie z nej výjsť von. A preto prichádzajú chalani z kapely F6 s mentorským programom, programom, ktorý sa volá Kompas. A všetci vy, ktorí budete potrebovať nejakým spôsobom pomôcť, môžete nájsť, tu dole vám pôjde adresa, môžete sa tam ozvať, chalani vám určite poradia, v prípade nájdu zodpovedného alebo takého mentora, ktorý by vám pomohol. Vždy je šanca nájsť, pretože pokiaľ pôjdete cestou viery a cestou, dovolím si tvrdiť, správnym smerom, tak vtedy sa dá zo všetkého výjsť von. Len netreba sa zatratiť a netreba sa opustiť. Treba vždy vyhľadať tú správnu pomoc. Takže chalani z kapely F6 a so svojím mentorským programom Kompas vám určite pomôžu. Krásny deň prajem. Ahojte.